rámci sociologického prieskumu našej agentúry mapujeme bezdomovcov a ľudí, ktorí prišli o byty. A práve som sa k jednému dopatrala. Dobrý deň, nelakajte sa. Som rada, že som vás konečne našla. A čo? O čo sa jedná? Robíme taký prieskum o bezdomovcoch. No. Chcela by som vám položiť zo pár otázok. Nechcete parazitovať na ľudskej biede? Nie, nie. No. Robím reportáž o Lebo ľuďoch. viete, ako je to dneska. Predstavia sa, že sú nejaké dobré veci a potom ublížia človeku, ublížia. Môžem sa tu posadiť? Posaďte sa. No tak mi povedzte niečo o sebe. Ako takto žijete? Ako ste prežil zimu? No, kde lopatu mám, sneh som si poodhazoval. A nie je to zlé. Zvery chodia, srnky, vprava, zľava, vprava. Keď je leto, rastú huby, není zle. Takže tým sa živíte? No hubami. Vidím, že tu máte chleba. No mám podporu, ale nie veľa. No čo je na Slovensko podpora? Čo to je? Keby aspoň sa Slota dostal k moci, tak sa to zvýši. Slota by nás nenechal v bíde. Slota v tom niečo je. On by nám zabezpečil, aby človek nemusel takto. Jak žobrák. Slota je náš. A prečo máte rukavice? To rukavice. Tak je No. už jar. Mám masť. Mám takú dobrú masť. Zinkovú. No. Ani neviem, ako k exémom som prišiel. Exémom aj dobre to mať chránené. Chránené. Možno máte z nejakých húb? Tie exémy. Ale kde? Ja viem, z čoho mám. Človek niekedy naozaj nemá čo do úst, tak som bol v kontajneroch pozrieť. Dole v Žiline. No a také kontajnery, veď viete. Ale hľad ma prinútil. Ako ste sa stal bezdomovcom? Oj. Ja som mal byt, mal som auto. Som chcel podnikať a som si zobral úver. A podviedli ma. Všetko vám tí muži v tých kravatách zoberú. Prišli tí exekútori. No, však takých je na Slovensku mnoho. Aspoň je vidieť, že spravodlivosť neexistuje. Ste v kontakte s ostatným svetom, alebo tu stále takto v samote, so psíkom? No tu je najlepšie, žijete? Ale chodím dole. Mám pri jednom supermarkete vzadu, vykladajú pečivo, ani není tak staré. Niekedy je len tvrdé, ale není staré. Dobré je. Zdá sa, že ste celkom hygienický pán. No. Ako tak pozerám, máte aj telefón napríklad. No, viete, čo vám poviem, že mohli by ste si myslieť, že nemám, ale ja mám. Mám telefón. Áno, telefón. Mám Nokiu. Ste potreboval nejakú pomoc rýchlu. Áno, áno. A bol ste voliť? Áno, ja dúfam, nemáte za nejakého debila. Ja mám občania, čo ma môžem ukázať. Bol som voliť, jasne, že som volil. Koho ste volil? No koho? A koho chcete na Slovensku voliť? Slotu som volil. Slotu. Sa mi zdá byť taký férový.
Veľa spravil pre Žilinu. Ako keby taký môj brat cítim. Častokrát aj v noci, keď dujú vetry, tu na medzi stromami to pišti, tak aj sa tak prihováram, nech nás Slota nenechá v tom. Nech pomôže drobnému človeku. No a takto ste dopadol, vidíte. No ale písal som Slotovi, som mu napísal, jak ma poviedli s tým bytom. Som mal v Byči kúsok od Žiliny, hej? Som mal byt a tam bolo, že do 2 rokov, keď nesplatím, tak boli tam nejaké sankcie, ale nevedel som, že o byt prídem. Čo si myslíte o Lipšicovi? Možno, že by to dopadlo lepšie. Lipšic? Však ten je študovaný. To sú podozriví ľudia. Jak je študovaný, tak je na Slovensku podozrivý. To ne. Slota je z nás. Slota je jeden z nás. Čo myslíte, Lipšic? Že on je študovaný v Amerike, som čítal. Kto mu tí školy zaplatil? Židia! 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 Lipšic, taký fajnový intelektuál a Pána Boha ťaha za nohu. Čo tam v jeho živote? Slota! Správny chlap volí Slotu. Ale Slota je rasista. Rasista. Lipšic má to cítenie kresťanské. Také. A dajte pokoj, však poznáte to. Sociálne. Tomu ja sa nebudem vyjadrovať, ale zo Slotu. Slota není obyčajný človek. Slota som videl líta. Nad Žilinou letelo letadlo. Slota líta hore. To není obyčajný človek. Si zoberte, aj generál Štefánik lítal. Slota líta. To sú veľkí ľudia. Ja volím Slotu. Je jeden z nás. Aj hovorili dole chlapi tam v lese, tam býva tiež Jožo, tiež volil Slotu. No tie Jožo je tiež takto bezdomová ako vy? Tiež. A prečo nie ste spolu? Tak to je dobré, už sa naštevujeme. Aj ženu som mal minulý rok. Ale. No a jak ne? A ona ušla? No išla dole na Slotov meeting. Bola hladná asi. No áno, Sloto sa stará o nás. Boli klobásy. Jak bola voľba? Kto dával klobásy? Dával Lipšic klobásy? Nedával. Dával? Nedával. Slota dával klobásku voňavú. Pivo bolo. Tak. Však vie, on nás neopustí. Slota nás nedá. Lipšic. Taký mladias a intelektuál. Židia ho dostali za oceán na tie školy v Amerike. Čo tam? Tak to tu žijem, no. Tak v politike sa vyznáte, ako tak pozerám. Tak ja nemám 20 rokov, že človek už má nejaký úsudok. Však vidíte, a nie som sám, na Slovensku nás je viac, kto sme za Slotu. Ja si myslím, že všetci inteligentní ľudia sú za Slotu. Čo máte s očami? Ale, to je príbeh. Som robil v šponárni, usu struhu kedysi. No a špona mi skočila do oka a bolo. Však aj to som písal Slotovi, že možno by aj, ja to není stratené, jak sa Slota dostane. Jak sa dostane hore, tak možno mi aj vybaví dôchodok na oko. Sloto takýchto ľudí nedá. Slota je so svojimi. On vie, kto sú jeho ľudia. A viete čo, ja už nechcem publicitu. Ja už nechcem. Vy to vždycky nejak zneužijete a nakoniec ešte poviete, že som volil Lipšica. Však teraz máte práve priestor sa vyjadriť. Ja som vám povedal, No. Koho tu má človek voliť? Lexu? Alebo Mečiara? Však neboli to zlí ľudia. City mal ten Mečiar, však som ho aj počul spievať. A on aj... Neublížil som
neublížil som. Mne sa ľúbia tí chlapi. Jak sa mi Mečiar ľúbil, tak sa mi ľúbi aj Slota. A ja už nechcem publicitu. Zastavte to, prosím vás. Kto vie, čo vy z toho v tej Bratislave spravíte? Doba je krutá. Zastavte to. Nechcem už.